A teraz chceme vašu pozornosť upriamiť na Svetový deň sklerózy multiplex. Bude zajtra. Práve toto ochorenie je druhým najčastejším neurologickým ochorením, ktorým trpia 2 milióny ľudí na celom svete. U nás je pacientov viac ako 5 tisíc. Príčina ochorenia nie je známa. Tajomstvo zostáva do dnešných dní. V štúdiu už vítam neurologičku Ľubicu Procházkovú. Vítajte v štúdiu Teatri. Poďme si to teda rozobrať. Zajtra si pripomíname Svetový deň sklerózy multiplex. Aké je to vôbec ochorenie? Skleróza multiplex je závažné neurologické chronické ochorenie, kde chorobný proces spôsobuje ložiska v bielej hmote mozgu a miechy. V týchto ložiskách prebieha zápalovo-imunitná reakcia, ktorá je sprevádzaná poruchou mielinu, teda obalov nervových vlákien, a spôsobuje tzv. Demilizáciu. Mielin je veľmi potrebný ako obal nervových vlákien, lebo nám urýchľuje prenos informácií z mozgu do ostatných častí tela. Ak dojde poruche týchto obalov, samozrejme je spomalenie prenosu týchto informácií a výsledkom sú potom rôzne ťažkosti u pacienta, rôzne príznaky. Aké sú príčiny tohto ochorenia? Je dedičné a dá sa mu nejakým spôsobom predchádzať? Vieme to nejakým spôsobom ovplyvniť, alebo ešte medicína na to krátka? Ochorenie nie je dedičné. Tých príčin je veľmi veľa, hovoríme o multifaktoriálnom ochorení, ale fakt je ten, že vyskytujú sa u osôb, ktoré majú poruchu imunity a určitú genetickú predispozíciu, že predsa len tam určitá otázka dedičnosti hrá úlohu. Sú rôzne faktory, ktoré môžu spustiť ochorenie. Takže u osoby, ktorá má niekoľko tých genov, ktoré sú vhodné na toto ochorenie a poruchu imunity, môže aj nevyležená chrípka alebo rôzna fyzická záťaž, veľmi často stres, spustiť ochorenie, ktoré potom už trvá celý život. Takže by sme nemali podceňovať ani tie bežné choroby, ano. Aby sme sa nedostali do oveľa väčších problémov v budúcnosti. Aké sú bežné symptómy u ľudí, ktorí už majú tú sklerózu multiplex? Niekedy sú, prichádza tak veľmi opatrne a pomaličky, teda nejaké rôzne trpnutie končatín, slabosť, únava, čo dotyčná osoba si ani veľmi nevšimne. Niekedy môže náhle prísť porucha zraku, že pacient nevidí na jedno oko, teda zápalom očného nervu, alebo epizódov závratov, alebo poruchou hybnosti niektorej končatiny, poruchou chôdze. Takže tie príznaky sú skutočne rôznorodé. Podľa toho, kde tie ložiska sa v mozgu alebo v mieche nachádzajú. Teraz sme možno veľa ľudí vyplašili, pretože každý z nás je trochu unavený a sem tam ustrpne noha alebo ruka. Ale zrejme netreba robiť až taký poplach, ale predsa len asi chcete upriamiť pozornosť na to, aby sa ľudia zamysleli nad tým, aby nepodceňovali svoje zdravie a išli k lekárovi, keď ich naozaj niečo trápi. Áno, určite. Ťažkosti by mali trvať niekoľko dní až týždeň. Samozrejme, nie jeden deň mi niečo trpne, že hneď bežím k lekárovi. Ale niekedy sa zanedbáva aj tá psychika, niekedy môže byť psychiky alebo nervozita. Za týmto všetkým sa môže toto ochorenie skrývať. Rozhodne, ak majú podozrenie, mali by navštíviť neurologa, ktorý rôznymi pomocnými vyšetreniami dokáže tú diagnostiku urýchliť v dnešnej dobe. Kto je taký náchylný na toto ochorenie? Sú to skôr muži, ženy? Aký je vek ľudí, ktorí trpia sklerózou multiplex? Ochorenie sa najčastejšie vyskytuje v produktívnom veku, to znamená od tých 20 do 40 rokov života. Mm-hmm. Častejšie ochorujú ženy. Všeobecne tými autoimunitnými ochoreniami častejšie ochorujú ženy. Ten pomer je rôzny od 1,5 až 3 ku 1, teda 3 ženy na jedného muža. Ochorenie môže byť aj v detskom veku začať. A môže aj neskôršie, ale najčastejšie to práve v veku tých 20-40 rokov. Aké sú teda vaše rady pre ľudí, ktorí... Alebo pre nás všeobecne. Čo by sme mali robiť, aby sme sa vyhli takémuto ochoreniu? Ja hovorím, že nestresovať sa. Predovšetkým ten stres spúšťa rôzne ochorenia, nie len toto ochorenie. Prepíname sa v práci, prepíname sa v súkromnom živote, chceme si dokazovať stále niečo, že sme lepší, že sme viac. A keď nestíhame, treba sa zamyslieť a trošku spomaliť. Hovorili ste práve, že to je ten produktívny vek 20 až 40 a naozaj to sú ľudia, ktorí žijú možno príliš aktívne až a tá doba ich de facto do toho nejakým spôsobom ženie, takže vždy je dobré vypnúť a nájsť si čas sám na seba a zregenerovať sily. Aká je liečba, keď už teda sa problémom nevyhneme, aká je liečba? Liečba, môžeme liečiť tie príznaky ochorenia, môžeme liečiť ten ako hovoríme, útok alebo atak, na to máme lieky. A existujú lieky tzv. Imunomodulačné, ktoré nám trošku môžu modulovať priebeh ochorenia. To znamená, aby tá choroba nebola taká veľmi aktívna, že zabránia progresii a znižia počet tých atakov, teda tých útokov ochorenia. Hovorila som, že to ochorenie toho produktívneho veku, to znamená pracovného zaradenia.
A práve tohoročný Medzinárodný deň sklerózy multiplex, Svetový deň sklerózy multiplex je venovaný problematike práce, pretože prácu netreba chápať ako aspekt, že potrebujem zarobiť peniaze, ale je to pocit aj integrácie toho človeka do spoločnosti. A žiaľ, zabúda sa na ľudí, ktorí sú určitým spôsobom zneschopnení. Myslí sa, že sa nemôžu robiť. Oni sú plnohodnotní a chcú byť plnohodnotní a chcú pracovať, pokiaľ sa to dá, ale potrebujú niekedy trošku iné podmienky k tej práci. A to je vlastne význam tohto svetového dňa, do ktorého sa zapojilo asi 60 krajín celosvetové, robia rôzne aktivity, aby dokázali, že sú ozaj plnohodnotní, že dokážu robiť rôzne veci, športovať, pracovať a že chcú byť čo najdlhšie ozaj úspešnými ľuďmi v tejto spoločnosti. Dá sa predpokladať, že ten život s tou sklerózou multiplex je ťažký, ale spomenuli ste už jeden aspekt. A ako ale vyzerá taký bežný deň toho človeka? Čo je schopný a čo nie je schopný spraviť? Bežný deň toho človeka vyzerá niekedy veľmi nesympaticky, lebo čo najviac im vadí, je neistota. Tá choroba prichádza náhle, tie ataky prichádzajú náhle a tá únava veľmi ovplyvní. Tak tá neistota je vlastne vo všetkých tých aspektoch. Neistota, či sa na druhý ráno zobudí, či by je schopný ísť do práce, či by je schopný len vstať z tej postele, či by je schopný tie 8 hodín práce robiť. A tento aspekt tej choroby, tá neistota, tá nevypočítateľnosť je asi to najhoršie pre nich. Ten život je ťažký, ale dá sa žiť, netreba to vzdávať. Treba tak nejako si uvedomiť tie svoje medze, odtiaľ potiaľ môžem, neprepínať ich. A teší sa na každý deň, ktorý je ozaj pekný a ktorý sa vydarí, a užiť si ho. Keď sme sa rozprávali o tej vekovej hranici, sú to naozaj relatívne mladí ľudia, ktorých táto choroba môže prekvapiť, tak povediac. To ochorenie už má potom iba gradáciu, už sa stále iba zhoršuje, alebo je tam šanca aspoň udržať nejaké status quo, keď už teda je to zlé. Samozrejme, každá choroba je zlá, ale bude to čoraz horšie, alebo je tam šanca na to, že tak, ako to bolo, keď som mal 40, bude to aj keby mať 60. Tá choroba môže mať rôzny príbeh, môže mať lineárny, že sa postupne teraz zhoršuje, ako matematici tak hovoria, lineárny, ako parabola, ako hyperbola. Skutočnosť je tá, že môžu žiť aj 40-50 rokov s týmto ochorením. Nie všetci sa dožijú toho, že budú na vozíku. Niektorí skutočne môžu s paličkou po 25 rokov ochorenia ešte plne fungovať. Niektorí skôr majú to fyzické obmedzenie. A súčasná doba vývoja tých liekov je taká, aby sa zabrzdila tá progresia ochorenia. A dúfam, že budú lieky, ktoré to úplne zastavia. Ako? A teraz máme lieky, ktoré ešte na to nestačia? Máme lieky, ktoré nie sú 100% úspešné, ale u mnohých pacientov, veľkého percenta pacientov, skutočne zabrzdia to ochorenie. Že ak sa predtým predpokladalo, že po 6 rokoch väčšina už je menej mobilná, že potrebuje tú paličku, tak dnes sa tá veková hranica posúva ďalej, tá doba toho ochorenia posúva ďalej. Že pri tejto liečbe sú dlhšie schopní plne pracovať, dlhšie schopní byť bez tých atakov. Každý atak znamená nové ložiska v mozgu. Tie nové ložiska v mozgu znamenajú skutočne veľký devastačný proces v tom mozgu, čím je tie ložisk viac, tým to priebeh toho ochorenia a tie príznaky sú závažnejšie. Takže čokoľvek urobíme, aby sme zabrzdili to ochorenie, zlepšili kvalitu toho života, je veľmi veľa. Ako to vyzerá teraz na Slovensku? Koľko je možno, je to rozšírené ochorenie? Je tých pacientov veľa? Vieme im pomáhať adekvátne? Ochorenie je dosť a pribúda ich. Podľa posledných údajov je incidencia asi 200 na rok, to znamená 200 nových prípadov na rok, čo je dosť. Pomáhame im, pomáhajú nielen lekári, pomáhajú im aj rôzne združenia, ktorých sa ako spolčujú, kluby a združenia, kde si vymieňajú skúsenosti. Skutočnosť je tá, že osoby s týmto ochorením sú veľmi vzdelané, oni si hľadajú tie informácie a oni sú aj taká hybná sila aj pre tých lekárov, že chcú vedieť viac, chcú sa liečiť a chcú lepšie lieky a očakávajú rozhodne od toho aj od spoločnosti, že viac pre nich urobí. A je to dobré. Takže heslom toho zajtrajšieho dňa je, aby týchto ľudí prijali medzi seba, aby oni sa ľahšie uplatnili v tej zdravej spoločnosti, aby nemuseli stále myslieť iba na tú chorobu. Áno. Verme tomu, že táto dobrá myšlienka sa stane realitou a ďakujem vám za návštevu štúdiu. Ďakujem.